Chceš vedieť, ako rozumne investovať, ak si študent? Dopozeraj do konca. Hneď na úvod jedna rada. Zabudni na obchodovanie cez rôzne investičné platformy. Trh porazí z dlhodobého hľadiska len málo kto. A teraz dobre počúvaj, uvedieme si príklad. Predstav si, že máš 19 rokov. Si v prváku na výške, máš brigádu, aby si niečo zarobil a nebol závislý na vreckovom od rodičov. Ak by si s príjmom z brigády počas celého štúdia každý mesiac odložil 50 € a následne by si pokračoval v tejto investícii aj po skončení vysokej školy s tým, že by si investíciu navýšil na 100 € mesačne, keďže už máš prácu, tak v tvojich 41 rokov by si mal taký kapitál, ktorý by ti umožnil splatiť hypotéku vo výške 150 000 € na tvoje bývanie, ktorú by si zobral vo svojej 30-ke a tak usporil 10 000 na úrokoch. Samozrejme, ak máš už viac ako 19, tak sa v tomto príklade len posúva tvoj vek, kedy by si vedel takúto hypotéku na tvoje bývanie vyplatiť. Tak čo, dá sa život počas štúdia iba užívať, alebo môžeš myslieť aj na svoju budúcnosť? Ak ťa zaujalo toto video, neváhaj nás kontaktovať. A nezabúdajte, peniaze sú čas.